Ja neviem. Poď. Dávaj. Začína slnko. Dávaj, druhé. Začína noc. To nemôžeš vraveť na YouTube, to je škaredé. Poď. Začína noc. Začína noc. Nevadí, poď. Predposledné auto. Začína noc. To nesmieš! Vraveť to potom, dobre. Škaredé to je. Dobre. Ešte. Ešte toto máme. Ak chcete viac videí mojim bračekom, dajte like, odber. Dajte like. A odber. Odber. Aby sme mali 1 000 000 odberateľov. Aby sme mali odbierateľov veľa. OK. Teda dajte, patnite like a odber a dajte bombu, fasku dobrú tomu odberu. Čaute.